Keď sa loď potápa, 4 uväznení potápači čakajú na ten jediný okamih, ktorý im dáva jedinú šancu prežiť. Ako náhle sa tlak vyrovná, dvere sa otvoria. 3 z potápačov sa prebojujú cez vodu a plávajú k hladine. Brian Shepard má 44 rokov, narodil sa v Birminghame vo Veľkej Británii, ale presťahoval sa do Austrálie, aby si užíval teplejšie podnebie a najmä teplejšiu vodu. Brian je komerčný potápač, takže je mimo domova viac ako mesiac v kuse, keď pracuje na pontóne na pokládku ropovodu s názvom DB29. DB znamená Derrick Barge, čo je plávajúca plošina, ktorá nemá vlastný pohon ako loď. Pontón sa musí spoliehať na remorker, ktorý ju tlačí a ťahá do správnej polohy. Derrick je podporná konštrukcia, ktorá je postavená vertikálne alebo pod uhlom, aby podporovala prácu ropnej plošiny. Tento konkrétny žeriavový pontón sa používa na spúšťanie potruby do oceánu, aby sa položilo potrubie, ktorým sa ropa čerpá zo studne do nakladacej stanice, kde môžu lode pristáť a naložiť svoj náklad. Brian je saturačný potápač, čo znamená, že trávi približne 28 dní pod tlakom, aby on a jeho tím mohli pripojiť potrubie na morské dno. Ale namiesto toho, aby sa ponoril, pripojil potrubie a potom sa vrátil na hladinu a dekomprimoval z týchto hlbok. Po každom ponore sa Brian a jeho tím vrátia na palubu pontónu v potápačskom zvone, ktorý zostáva pod rovnakým tlakom ako morské dno. To znamená, že sa nemusia dekomprimovať až do skončenia svojej 28-dňovej pracovnej zmeny. DB29 je pontón s plochým dnom, ktorý vlastní spoločnosť s názvom McDermott, čo je v podstate inžinierská firma. Dostávajú zákazky od veľkých ropných spoločností na inštaláciu infraštruktúry, ktorá bude ťažiť ropu spod morského dna. Pôvodne pôsobili v Mexickom zálive a neskôr v Ázii. Počas svojej životnosti bola DB29 spolu s 2 sesterskými člnmi DB27 a DB28 prestávaná z barže na kladenie potrubia na žeriavovú baržu. To znamená, že začala ako plochá loď a potom na ňu bol nainštalovaný žeriav s nosnosťou 3000 tón. Žeriav umožňoval člnu spúšťať potrubie vertikálne cez stred člna, čo poskytuje alternatívnu techniku na spájanie potrubí a ich spúšťanie do oceánu. Niekto, kto pracoval na DB27, uviedol, že čln pôsobil nestabilne, ako by mal príliš vysoko ťažisko a pri jednej desivej príležitosti, keď bol čln bokom k vetru, sa tak silno kolísal na vlnách, že si myslel, že sa prevráti a potopí. Počas svojej existencie mal DB29 niekoľko nebezpečných stretnutí. V roku 1986 pracoval v Tajvanskom prielive, keď sa na obzore objavil tajfún Zeke. Kapitán Billy sa ukryl v prístave, potom znova počas tajfúnu Envon. Ale keď prišiel tajfún Abby, kapitán Billy Young už mal dosť utekania a strácania drahocenného pracovného času, takže sa rozhodol vydržať na mieste. DB29 opustil ropnú plošinu vlečený remorkerom Smith Lloyd 108, keď sa blížil tajfún. A keďže nebol čas vytiahnuť kotvy, posádka uvoľnila lana a pokúsila sa prečkať búrku pri plavbe na západ. Niekoľko remorkérov McDermott Jeromak už odišlo. Počas tajfúnu sa vlečná uzda 2-krát pretrhlo. A hoci ho SL-108 prvýkrát znovu pripojil, druhé pretrhnutie sa stalo tak blízko tajvanského pobrežia, že holandský kapitán musel baržu opustiť. DB29 prešla cez piesočnú lavicu a uviazla na plytkej bahnitej pláži, len tesne minula nedaleké skalnaté útesy. O 2 dni neskôr sa vlečné lode Jeromak vrátili, aby sa pokúsili DB29 opäť dostať na vodu. Ale jedna z nich vošla príliš plitko, poškodila kormidlo a kormovú väznicu, zaplavila sa a tiež uviazla. To z celej situácie urobilo miestnu atrakciu. 3 dni potom, čo DB29 uviazla na poslednom použiteľnom prílive na mesiac, ju SL-108 konečne stiahla z Plitčiny. Bola odvezená do Taichungu na rýchle opravy a poslaná rovno späť do práce, bez riadnej kontroly trupu alebo overenia jeho celistvosti. Toto rozhodnutie zostať na mori vynieslo kapitánovi DB29 prezývku Typhoon Billy. Saturačný potápacký systém na palube DB29 nemá hyperbarický evakuačný systém. A tak pri tej príležitosti mal vedúci potápania prezieravosť dekomprimovať svoj tím včas pred príchodom tajfúnu.
Hyperbarický evakuačný systém je oddeliteľný záchranný čln, ktorý sa môže uvoľniť z pontónu, ak sa potopí, a udržiavať pracovný tlak s potápačmi vo vnútri. To by im umožnilo dokončiť dekompresiu vo vnútri komory a voľne plávať, aj keby sa pontón pod nimi potopil. Ale nič z toho nebolo dôležité, pretože aj tak žiadny nemali. A našťastie ho vtedy ani nepotrebovali. Po dokončení tejto úlohy bol DB-29 poslaný na opravu do Singapuru a potom na novú úlohu do Austrálie. Ale austrálsky klient odmietol prijať DB-29, pokiaľ McDermott nedoinštaluje hyperbarický evakuačný systém. Neradi to urobili a tak DB-29 strávil nasledujúce roky ukladaním potrubia v austrálskych vodách. Presuňme sa do roku 1991, keď pontón opúšťa Austráliu a vracia sa do Singapuru na údržbu. Počas tejto rutinnej údržby sa McDermott a Typhoon Billy rozhodnú odstrániť hyperbarickú evakuačnú sústavu, aby uvoľnili miesto na palube pre viac potrubia a nechajú ju v Singapúre. Po rutinnej údržbe začína pracovať v Juhočínskom mori so svojou posádkou 195 ľudí vrátane 4 saturačných potápačov: John Lyons, Steve Hardy, Terry Denison a Brian Shepard. Život na palube je trochu všedný. Saturační potápači John, Steve, Terry a Brian sa striedajú na zmenách. Ich úlohou je pripevniť potrubia a zabezpečiť ich pozdĺž trasy potrubného vedenia v hĺbke 110 metrov pod hladinou vody. Keď je jedna časť potrubia položená, proces opakujú. Dvaja potápači vstúpia do potápackého zvonu, zostúpia do hĺbky 110 metrov a pustia sa do práce. Najprv jeden potápač vyjde do relatívne pokojnej vody, zatiaľ čo druhý zostáva vo zvone a poskytuje podporu. Po niekoľkých hodinách si potápači vymenia úlohy. Teplota mora sa pohybuje medzi 26 a 32 stupňami Celzia. To je jedna z výhod tejto práce. Nemusia pracovať v mrazivých teplotách ropných plošín v Severnom mori. Po svojej smene uzavrú potápačský zvon a žeriav na bárke ich vytiahne späť na palubu zo 110 metrov. Znovu sa pripoja k habitatu na palube a pokračujú vo svojom každodennom živote, ktorý pozostáva najmä zo spánku, čítania a spoločného jedla s kolegami. Žijú v pretlakovom habitatu, čo je potápačská komora s posteľami, toaletou a stolom, pri ktorom môžu sedieť, jesť a možno si zahrať karty s ostatnými potápačmi. Byť zatvorený v tejto tlakovej kapsule na mesiac je väčšinou všedné, ale v tomto období roka je tu aj vzrušenie z premýšľania o tajfúnoch. Tajfúny v Juhočínskom mori sa vyskytujú väčšinou medzi júlom a septembrom. 13. augusta, presne uprostred vrcholu sezóny tajfúnov, prichádza výstraha pred tajfúnom Fred. Potápačom je povedané, že Fred je v oblasti, ale nesmeruje k ním. Typhoon Billy, kapitán bárky, zavolá potápačov hore zo 110 metrov a nariadi pripraviť pontón na odchod. Nemám pochyb o tom, že v Brianovej mysli sa začínajú prehrávať rôzne scenáre. Väčšina potápačov si v mysli prehráva rôzne scenáre, najmä keď majú čas na zvyš. Ale väčšina týchto scenárov sa nikdy naozaj neodohrá a tajfún prejde okolo bez väčších následkov než silný vietor a rozbúrené more. Jedným z najpravdepodobnejších scenárov v Brianovej mysli je, že vedúci potápania sa rozhodne dekomprimovať potápačov, aby v prípade, že sa tajfún priblíži, neuviazli v komore, keď tajfún udrie. A presne to sa aj stane. Ako čisto preventívne opatrenie sa vedúci potápania rozhodne dekomprimovať potápačov. Ich pracovná hĺbka viac ako 100 metrov znamená, že im bude trvať približne 4 dní, kým sa úplne dekomprimujú. Existujú však aj niektoré experimentálne tabuľky na rýchlu dekompresiu a zrazu je to naliehavé, keď vedúci potápania mimo komory dá potápačom vedieť, že práve toto budú robiť. Vo vnútri komory sú Brian, Terry, Steve a John vydaní na pospas vonkajším silám. Ak na nich udrie tajfún, zostanú uväznení v komore. Ak sa vedúci ponoru rozhodne ich dekomprimovať, tak sa to stane. Ak sa vedenie pontónu rozhodne, že hyperbarický evakuačný systém musí byť odstránený z plavidla, potom nad tým nemajú žiadnu kontrolu. Samozrejme, pravdepodobne majú možnosť o niektorých z týchto vecí diskutovať, ale nakoniec sú ich životy v rukách niekoho iného.
Takže keď im vedúci potápania oznámi, že začínajú dekompresiu, pretože sa blíži tajfún Fred a musia ich rýchlo dostať von, otázky a scenáre v mysliach potápačov sa pravdepodobne začnú rýchlo hromadiť. V skutočnosti ich tajfún Fred zasiahne o 48 hodín neskôr. Potápači sa začínajú pripravovať na nepriaznivé počasie. Najprv si zaobstarajú jedlo, aby mali energiu na zvládnutie rozbúreného mora. Berú si ho viac, pretože keď sa more rozbúri, nebudú môcť doplniť zásoby. Potom si uložia všetky svoje veci a priviažu všetko, čo nie je pripevnené, aby to nelietalo sem a tam a niekoho nezranilo. Potom sa snažia uvoľniť a dúfajú, že Fred ich obíde bez problémov. Bežný vtip medzi britskými potápačmi v tomto teplom mori je, že by to mohlo byť horšie a všetci by mohli mrznúť v Severnom mori. Barža nemá vlastný pohon. Kapitán vlečného člna Robert Swart preto pripláva so svojím výstižne pomenovaným vlečným člnom Typhoon a odtiahne 128-metrovú baržu DB-29 mimo predpokladanej dráhy Typhoonu. Fred, pohybujúci sa rýchlosťou približne 2 uzly. Opäť sa Typhoon Billy snaží uniknúť Typhoonu. 14. augusta postupuje dekompresia potápača, ale preteky pokračujú. Stane sa jedna z dvoch vecí. Buď utečú Fredovi dostatočne dlho na to, aby sa úplne dekomprimovali, alebo ich Fred dobehne skôr, než dokončia dekompresiu. Je to trochu ako sledovať vlakovú nehodu v spomalenom zábere. Vietor zosilnie a vlny sa zväčšujú. Dekompresia potrvá niekoľko dní, keďže tajfún Fred naberá na sile. 15. augusta, 2 dni po začiatku dekompresie, panuje na barži pocit nepokoja. 2 desatonové oceľové kotvy sa uvoľnia na palube a rozbijú dosky okolo poklopu vedúceho k oceľovacej stanici barže. Ozve sa škrípanie kovu, keď sa poklop roztrhne a dovnútra sa valí morská voda. Prvý strojník vbehne do čerpacej miestnosti, vedľa oceľovacej miestnosti a pokúša sa privariť podlahové dosky cez dvere. Ale tlak vody je príliš silný. Otvorí ventily prúdového čerpadla a silný prúd vody vystrelí cez palubu ako z hasičskej hadice, ale voda mu stále stúpa nad kolena. Keď voda zasiahne nasávacie otvory prúdového čerpadla, systém zlyhá a barža sa začne potápať. Aby oddialil katastrofu, inžinier nechá prúdové čerpadlo bežať a zapečatí obe miestnosti vodotesnými dverami. Povie hlavnému inžinierovi, že si nemyslí, že dokážu loď zachrániť. Loď je už za svojou bezpečnou hranicou pre prevrátenie, keďže má náklon viac ako 18 stupňov. Muži šprintujú baržou, zatvárajú vodotesné dvere a dúfajú, že udržia dostatočný vztlak, aby zabránili jeho prevráteniu. Práve keď odrežú záchranné pote, praskne vlečné lano k remorkéru, čím zostane barža bokom k rozbúrenému moru. Bez pohybu vpred sa plavidla často zachytia v kolísaní vom. Plavidlo sa pomaly kolíše a muži kričia: "Skáčte, skáčte!" Telá a pote sa prevracajú po palube. Portálový žeriav sa uvoľní a rozdrví elektrikára. Potom sa paluba prudko zdvihne a hodí muža 45 metrov naprieč palubou a do mora. Vynorí sa a lapá po dychu v nafte a vode. Okolo neho v mori plávajú telá v záchranných vestách. Zbadá prevrátenú záchrannú pod a pláva k nemu. Dvaja filipínsky členovia posádky ho vytiahnu na palubu. V komore sú potápači odrezaní od ľudí na barži, ale som si istý, že cítia, že sa vietor zosilnil. Väčšina námorníkov vie rozpoznať, keď loď, na ktorej sú, nesedí vo vode celkom správne. A premýšľam, či potápači mohli cítiť, že sa barža nakláňa, čo je vtedy, keď sa loď nakloní na jednu stranu, pretože do nej natiekla voda. Ak by sa potápači pozreli von z okienka, pravdepodobne by videli na palube viac ľuďať ľudí a na ich tvárach by bol určitý nepokoj. Námorníci vychádzajú na palubu v jasne oranžových záchranných vestách počas rozbúreného mora, pretože nechcú zostať uväznení pod palubou, ak by sa barža potopil. Nikto nechce byť zamknutý v malej kajute a stiahnutý na dno mora. Pre potápačov vo vnútri komory je poklop, všetko, čo ich delí od života a smrti. Všetci píšu listy svojim blízkym, ktoré si dávajú do potápackých oblekov, aby ich mali pri sebe. Vlny začínajú prelievať cez palubu, keď sa barža ponára hlbšie do vody. Potápači sú stále pod tlakom, ktorý zodpovedá hĺbke 20 metrov pod vodou. To znamená, že sú stále v dekompresii. Dostali sa z tlaku, ktorý zodpovedá hĺbke 100 metrov,
až na tlak, ktorý zodpovedá 20 metrom. Ale vo vnútri komory je to stále 3x väčší tlak ako na povrchu. Tlak vo vnútri komory drží poklop zatvorený. Nedokázali by otvoriť poklop, ani keby sa ho všetci štyria snažili otvoriť. Jediný spôsob, ako sa poklop otvorí, je, ak je tlak vo vnútri komory rovnaký ako tlak vonku. Zadná časť je ponorená a na palube panuje panika. Nikto si nevšíma potápačov, každý myslí len na seba. Barža sa začína ponárať. Tajfún udrel niekoľko hodín skôr, než sa predpokladalo podľa jeho trasy. Potápači sú v nebezpečnej situácii. Keď sa barža potopí a dosiahnu hĺbku 20 metrov, poklop sa otvorí. Je tam tlakový gradient. Na 20 metrov je tlak vo vnútri komory väčší ako tlak vonku, čo drží poklop zatvorený. V hĺbke 20 metrov je tlak vo vnútri komory rovnaký ako tlak vonku. A keď klesajú, tlakový gradient sa mení. Po 20 metrov je tlak vonku vyšší ako vo vnútri komory. Keď dosiahnu správnu hĺbku, tlak vonku automaticky otvorí poklop komory. Ako náhle sa to stane, voda začne vnikať do komory a aby toho nebolo málo, keď sa barža potápa, prevráti sa. Úplne sa otočí hore dnom. Teraz presne neviem, čo sa týmto potápačom stalo, ale viem, že sú nažive, kým sa plavidlo potápa. V určitom momente, pravdepodobne keď sa plavidlo prevráti, si Brian poraní nohu. Saturačné komory nemajú znútra zámok, takže sa nemôžu zamknúť znútra. V určitom momente sa poklop otvorí. V tom momente sa voda buď začne pomaly dvíhať, keď pôjdu hlbšie, alebo sa nahrnie dovnútra, ak je poklop otočený smerom k hladine. Vieme, že aspoň jeden potápač zostane v komore a pomaly zomiera, keď sa minie kyslík. Takže môžeme predpokladať, že komora sa nezaplaví rýchlo. Ak potápači zostanú v komore, všetci budú dýchať z malej vzduchovej kapsy, ktorá rýchlo vymení kyslík za oxid uhličitý. Predpokladal by som, že začnú zvažovať svoje možnosti. Zostať v komore znamená takmer istú smrť. Záchranný potápačský tím by ich musel nájsť v priebehu veľmi krátkeho času. To je veľmi nepravdepodobné vzhľadom na búrku, ktorá zúri nad nimi. Ich ďalšou možnosťou je pokúsiť sa vyplávať na hladinu. Ešte neprešli úplnou dekompresiou, takže dostanú dekompresnú chorobu. Možno by to prežili, ale boli by vo veľkých bolestiach, ak by vôbec dokázali doplávať na hladinu, čo je veľmi nepravdepodobné. Najprv by museli preplávať okolo prekážok na prevrátenej palube a potom sa dostať až na hladinu. A ak by sa aj dostali na hladinu, stále tam zúri búrka a je nepravdepodobné, že by ich našla záchrana na povrchu. Šance sú úplne proti ním. Hrôza pre ďalších 191 námorníkov na palube je vzdialenou myšlienkou pre týchto chlapov, ktorí bojujú o život. Keď tlak vody dosiahne rovnaký tlak ako vo vnútri komory, poklop sa otvorí a voda začne pomaly zaplňať komoru. Steve, Terry a John sa pokúšajú vyplávať von. Neviem, či vyplávajú ešte pod hladinou alebo počkajú, kým pontón nedosiahne dno oceánu. Na mostíku remorkéra kapitán Swart vyšle tiesňový signál, len čo uvidí mužov skákať do vody. O 9:08 sa spojí s námorným záchranným centrom v Canbere a oznámi im, že pontón sa prevrátil a vo vode je viac ako 100 mužov. Vydajú sa rozkazy na vyslanie vrtuľníkov z Hongkongu a britské jednotky sa cez búrku prebojujú na miesto nehody. Ako prvé dorazí lietadlo s pevnými krídlami a vidí len kýl pontónu nad vlnami, pričom trosky a záchranné pote sú roztrúsené na míľach oceánu. Posádka remorkéra vyťahuje mužov z vody. Čínska loď Ming Plenty zostáva na mieste ako orientačný bod a sovietský nákladný parník Ulan Uda berie preživších na palubu. Záchranár kráľovského letectva sa spúšťa z vrtuľníka do rozbúrených vln z výšky 20 metrov nad vodou. Bojuje s vetrom, kým sa nedostane k 8 mužom v záchrannom člne. V trojitom postroji vyťahuje naraz 3 mužov, až kým nie sú všetci v bezpečí. Počas nasledujúcich dní bolo zachránených 173 členov posádky. Zomrelo 22 ľudí, vrátane Tajfúna Billyho a 3 rádiotelegrafistov, ktorí zostali na svojom mieste. Všetci 4 potápači zahynuli. 3, ktorí sa pokúsili vyplávať na hladinu, sa utopili a ich telá boli nájdené na povrchu.
Pitva ukázala, že v ich tele nebol dostatočný počet bublín na to, aby spôsobili vážnu dekompresnú chorobu. Ak by sa dostali na hladinu, možno by prežili. Telo Briana Sheparda našli saturační potápači približne o 2 mesiace neskôr. Rozhodnutie potápača pokúsiť sa vyplávať bolo správne. Bola to možnosť s najväčšou šancou na prežitie. Pitva Briana ukázala, že zomrel udusením, čo znamená, že zostal vo vzduchovej bubline v komore, kým sa v bubline neminul kyslík a on sa udusil. Nakoniec, to na ktorej strane prielezu boli, určilo len spôsob, akým zomreli. Ale osud týchto 4 potápačov bol už spečatený v komore. Ak chcete sledovať naše najnovšie video o katastrofe, kliknite teraz na odkaz na obrazovke.